Priatelia, vítajte pri ďalšom teste automagazínu. Vedľa mňa stojí úplne nová Kia Sportage vo svojej 5. generácii. Auto oproti predchodcovi mierne narastlo, je o 2 cm dlhšie, o cm širšie, má o cm dlhší rázor osy kolies a je tiež o 0,5 cm vyššie. Pre Slovákov je Kia Sportage svojím spôsobom jedinečná, a to v tom, že sa od roku 2010 vyrába v závode v Tepličke nad Váhom, čo znamená, že slovenskí klienti si toto auto tak trochu považujú za svoje a nasvedčujú tomu aj výborné čísla predaja. Priznám sa, keď som Sportage videl na prvých fotografiách, nebol som s jeho dizajnom úplne stotožnený. Uznávam však, že naživo to auto vyzerá o mnoho lepšie. Má absolútne jedinečnú a svojskú prednú časť, kde dominantným prvkom je LED-dené svietenie vo forme takéhoto bumerangu a Sportage vo svojej 5. generácii premiérovo využíva Full LED svetla s funkciou vykrývania premávky. Na spodku si ešte môžete všimnúť hmlovky, ktoré takisto využívajú LED technológiu. Veľmi sa mi páči výrazná farba karosérie testovaného auta, predovšetkým v kombinácii s kontrastnou čiernou strechou, ktorá je ale za príplatok. Všimnite si, že spätné zrkadlo sa z A stĺpika presunulo do rohu predných dverí, čo nielenže zlepšuje aerodynamický odpor, ale vylepšuje aj výhľad z auta. Sportage samozrejme využíva bezkľúčové odomykanie a zamykanie dverí. Trochu ma však mrzí, že tlačidlo je iba na predných dverách a vzadu chýba. Veľmi sa mi páči chromová lišta, ktorá sa tiahne naprieč celým profilom auta a vzadu sa navyše takto zaujímavo rozdeľuje a pokračuje súvisle až do zadného spoileru. Čo sa mi naopak nepáči je to, že Kia v rámci exteriéru použila na môj vkus príliš veľké množstvo lesklých čiernych plastov. Keď som hovoril, že predná časť na mňa z dizajnového hľadiska príliš nezapôsobila, tak treba podotknúť, že zadná časť ma nadchla od prvého momentu. Veľmi pekná grafika koncových svetiel, ktoré sú navyše prepojené krásnou športovou linkou a tu už môžeme hovoriť o novom dizajnovom jazyku značky Kia, pretože podobný tvar zadnej časti si môžete všimnúť aj na elektrickej novinke EV6. Kiu musím pochváliť za to, že pri SUVčku nezabudla na prekrytie prahov, ale tiež za to, ako veľmi si dala záležať na interiéri. Toto je už, nebojím sa povedať, na úrovni prémiovej značky, pretože všade sú kvalitné materiály, čohokoľvek sa dotknem pôsobí hodnotným dojmom, nič tu nevrzga, naozaj mám z toho až prémiový pocit. Samotný posed za volantom je taký mierne športový, čo však môže spôsobovať aj to, že sedím vo verzii GT Line a teda mám pred sebou športovo tvarovaný volant, stále však veľmi dobre ergonomický. A tiež kožené sedadlá, ktoré sú mimoriadne komfortné a absolútne mi vyhovujú na moju postavu, perfektne držia telo. Dominantným prvkom interiéru je dvojica 12,3 palcových displejov, ktoré Kia používa naprieč všetkými výbavami. Samozrejme, v nižších stupňoch výbavy to nevyzerá tak, ako v našom prípade. Najmä ten stredový displej má iný tvar a aj iné grafické rozhranie. Avšak z môjho pohľadu je toto naozaj veľmi pekné, elegantné a luxusne pôsobiace riešenie. Digitálny kokpit má sympatické zobrazenie. Palubný počítač združuje všetky dôležité informácie. Má veľmi rýchle reakcie a musím povedať, že veľmi sa mi páči aj to, že grafické rozhranie si môže vodič prispôsobiť podľa vlastných preferencií v nastavení cez stredový displej. Centrálny dotykový displej má najmodernejšie grafické rozhranie, rýchle reakcie a navyše je veľmi prehľadný a intuitívny, takže k nemu nemám absolútne žiadne výhrady. Tí z vás, ktorí videli náš videotest Kia EV6, si určite dobre pamätajú multifunkčný panel, ktorý sa nachádza pod hlavným displejom. Jeho zaujímavosťou je to, že je zdvojený a môže slúžiť tak na ovládanie multimédií, ako aj na ovládanie vzduchotechniky. Medzi týmito dvoma režimami zobrazenia si prepínam úplne jednoducho jediným dotykom.
Spomenúť by som chcel prítomnosť 12-voltovej zásuvky, klasického USB-Ačkového portu, ale rovnako tak C-čkového, ktorý slúži na rýchlejšie dobitie mobilného telefónu. Zároveň Kia nezabudla na bezdrôtové dobíjanie mobilu. Nová Kia Sportage patrí k najpriestrannejším SUVčkám vo svojej triede. Pasažieri na zadných sedadlách sa určite nemôžu sťažovať na nedostatok priestoru. Ja sedím sám za sebou, mám more priestoru na kolená, bez problémov si zasuniem chodidla pod predné sedadlá a rovnako veľa miesta mám aj nad hlavou. Veľmi sa mi páči, že Kia nezabudla na dĺžku sedáku. Samozrejmosťou je dvojica ISOFIXov na bočných sedadlách. Pochváliť chcem aj výplň zadných dverí, trojzónovú klimatizáciu, čo znamená, že pasažieri na zadných sedadlách si môžu podľa vlastných potrieb upravovať intenzitu fúkania vzduchu a takisto teplotu. K dispozícii je USB-C port a zadné sedadlá sú navyše vyhrievané. Takže suma sumárum, absolútny komfort nie len pre pasažierov na predných, ale aj na zadných sedadlách. A aby som nezabudol, operadla zadných sedadiel sú sklápateľné, tým pádom si ich môžem v širokom rozsahu prispôsobovať presne podľa svojich potrieb. A tiež mám k dispozícii lakťovú opierku s držiakmi na poháre. Fakt, že testujeme hybridnú verziu, som vám pôvodne chcel prezradiť až počas jazdy, avšak musím vám to prezradiť o niečo skôr, pretože v závislosti od verzie sa líši aj veľkosť a objem batožinového priestoru. V našom prípade má batožinový priestor objem 587 litrov a pod jeho podlahou sa dokonca nachádza rezervné koleso, aj keď teda nie je plnohodnotné. Mild Hybrid napríklad má pod podlahou ukrytú batériu, takže kufor je samozrejme logicky menší. V našom prípade je batéria uložená pod zadnými sedadlami. Za veľkú výhodu považujem, že Kia má samostatne sklápateľné stredové operadlo. To znamená, že nie je problém prevážať aj dlhé predmety, napríklad lyže. A super tiež je, že zadné operadla sa sklápajú do roviny úplne jednoducho páčkami priamo z kufra. Toto je ten moment, kedy som vám chcel prezradiť, že testujeme hybridnú verziu. Ale keďže to už viete, tak poďme rovno k výkonom. Pod kapotou pracuje 1,6-litrový benzínový motor. Ten má výkon 180 koní. Elektromotor dosahuje 60 konských síl. A kombinovaný výkon celej hybridnej sústavy je 230 koní. Pomerne vysoký krútiaci moment 265 Nm je dostupný v naozaj širokom pásme otáčok, konkrétne od 1500 až po 4500 otáčok. V praxi to znamená, že motor je veľmi ochotný, ide za plynom a vodič nemusí čakať na moment, kým zaberie. Vďaka batérii umiestnenej pod zadnými sedadlami je auto pocitovo dobre vyvážené a na ceste pôsobí aspoň na mňa ľahšie než je v skutočnosti. Jeho pohotovostná hmotnosť je 1748 kg. Spokojný som bol aj so 7-stupňovou automatickou prevodovkou, ktorej plynulá práca je o to dôležitejšia, keď ide o hybrid. Nová Kia Sportage má celý rad ďalších silných stránok, na ktoré nesmiem zabudnúť. Tak napríklad interiér je veľmi dobre odhlučnený, podvozok je mimoriadne komfortný, vzadu máme viacprvkovú zadnú nápravu, tá je k dispozícii naprieč všetkými výbavami a to je veľké plus. Oproti minulej generácii má auto také strmejšie, priamejšie riadenie, má lepšie rozloženie hmotnosti, tu zas svoju úlohu určite zohráva batéria pod zadnými sedadlami a vo verzii GT Line, akú máme na test my, máme k dispozícii aj adaptívne tlmiče. Keď som už pri adaptívnych tlmičoch, tak rovno premostím k jazdným režimom. Na spevnenej ceste si vodič môže vyberať medzi dvoma jazdnými režimami, a to buď Eco alebo Sport. V prípade Športu mierne stuhne riadenie a je lepšie odozva na plynový pedál, taká agresívnejšia, rýchlejší nástup výkonu. Avšak v kombinácii práve s adaptívnym podvozkom
sa mi zdá, že tam veľký rozdiel nie je, aspoň ja tam veľký rozdiel nepociťujem. Takže určite je fajn, že v rámci tejto výbavy ten adaptívny podvozok máme, ale na druhej strane, ak od toho očakávate nejaké veľké zázraky, nemyslím si, že budete úplne spokojní, pretože ten podvozok je nastavený skôr komfortne a aj po prepnutí auta do športového režimu sa nestane, že by tie tlmiče nejako príliš stuhli a zmenili tak zásadne jazdný prejav auta. Nami testované auto disponuje pohonom všetkých kolies, avšak určite nie je primárne určené do terénu. S ľahkým terénom si poradí, dá sa povedať, v pohode, avšak keď príde na lámanie chleba, je to celkom iná pesnička. Pomôcť si môžete troma jazdnými režimami určenými pre terén, a to sneh, piesok a blato. Tieto jazdné režimy môžu pomôcť s lepšou trakciou kolies, ale určite nečakajte, že s novou Kia Sportage a jej svetlou výškou na úrovni 17 cm urobíte v ťažkom teréne nejaké zázraky. Takže pokiaľ vlastníte nejakú horskú chatu alebo sa v zime radi vyberiete na lyžovačku do ťažšie prístupných oblastí, myslím si, že Kia Sportage môže byť úplne že slušným spoločníkom, ktorý vás nenechá v štychu, ale ako vravím, potiaľ. Keďže ide o hybrid, určite vás všetkých zaujíma spotreba. Výrobca v prípade, že ide o auto s pohonom všetkých kolies, uvádza spotrebu na úrovni 6,5 litra benzínu na 100 km. Mne sa v reálnych podmienkach kombinovane darilo jazdiť za 7,5. Priznávam však, že auto som príliš nešetril a správnym jazdným režimom sa viete dostať na úroveň minimálne tých 7 litrov paliva. Vzhľadom na veľkosť auta a výkon, ktorým disponuje, je podľa mňa spotreba na úrovni 7 litrov absolútne dobrá. Nová Kia Sportage nie je len praktické rodinné auto, ale z môjho pohľadu už aj solidný manažerský voz. V prípade, že si ho chcete kúpiť vo verzii GT Line s hybridným pohonom a pohonom všetkých kolies, tak ako máme my, musíte si pripraviť najmenej 40 390 eur. Veľa? Málo? Na dnešnú dobu tak akurát.